Takže otvoríme, prosím vás, akože papieriky. Tento? Nie to ksenín krížik. Bože. Oh my god. Ksenín je asi ďalšia súťažiaca. Here we go again. Pocit, že pôjde Ksenia do duelu, som mal veľmi zlý, lebo som veľmi na ňu naviazaný. Ale rozhodol osud. Žiadne dohody, žiadne žabomyši. No, a toto sa tu zase pilili uši ľuďom. No, a toto tu zastavme nikto, raz a navždy. A to ja len chcem povedať. Nie, nie, Vládko s tým chodil od rána s tým. To ja len chcem povedať, nie, to vyjadriš sa. Ideme tam, ide s nami. Nepustím ju. Čo? Nepustím ju. Hrdze, idem za ňu. Ale nie, teraz nehovorím. No nikam, more. Za stolom to poviem, idem za ňu. Ja ju nepustím ju do duelu. Ja viem. Nepustím ju, lebo som si na ňu zvykol. Peš, a keď odíde, more, rovno berem kufor. Ja viem, a ja som za tým rozmýšľala. Čo si? Už teraz mi idú slzy. Čo si? Za stolom idem ja. Naviazaný som ku Kseny, lebo je taká... ja je podpora, ale je tak pri mne dosť tak psychicky určite, že mi... Keď mi nejak smutno, to stále príde to, že... Tak medzi sebou sa... Ťaháme ďalej a ďalej.